Žiaden host nebol v Masterminde Donáha dvakrát, okrem forenznej konzultantky a expertky na neverbálnu komunikáciu Nori Lalkovej. A Norika je tu dnes s nami po tretíkrát, takže vytrénovaná na tisíckach profilov s rôznymi typmi poruch a patologického správania expertmi z FBI sa s nami dnes opäť ponoriť do temnej stránky nás ľudí a biznisu. Ako vždy. Nadviažeme na naše predošlé epizódy o psychopatoch a toxických vzťahoch v biznise tým, že sa budeme rozprávať o presakovaní manipulácie a nekalých techník či praktík do biznisu. No a celkovo sa pozrieme na stav našej spoločnosti, najmä pokiaľ ide o ľudskosť alebo neľudskosť. Norika, vítaj v Donáha. Ďakujem za pozvanie. Ďakujeme, že si prišla po tretíkrát a stále o čo. A mám rovno takú otázku a možno takú citlivú aj pre všetkých z nás, čo nás na Slovensku počúvajú, že keby si mal robiť profil Slovenska ako osoby, tak ako by vyzeral? Keby som to robila pred 2 rokmi, tak poviem, že ten profil bol konzervatívny, ľudia boli k sebe slušní, úctiví, rešpektujúci. Dnes, keby som robila ten profil, tak sa nám tam objavujú veľmi silné tlakové frustračné mechanizmy, čo spúšťa veľmi veľa hnevu. A naozaj to vidíme v každodennom živote, v bežných situáciách. To znamená, je to nejaký taký nervózny človečik, ktorý sa nedokáže ukludniť, upokojiť a nedokáže nájsť svoje bezpečie a istotu. No a keď teraz sme sa bavili o tom, že vidíme možno nejakú tú rastúcu takú hrubosť alebo vulgarizáciu či výhražky, čo je to vlastne odrazom? Čo nám to hovorí ako spoločnosti? Sme už na nejaká taká, že psychopatická spoločnosť? Ak existuje vôbec taký terminus technicus pre nejaké spoločenstvo? Psychopatické črty ako spoločnosť nemáme, lebo keby sme mali, tak vzájomne absolútne bezcitne fungujeme. Takže ak by sme sa správali patologicky, tak jednoducho nebudeme mať zábrany, nebudeme sebareflexní, nebudeme nejakým spôsobom fungovať v nejakých princípoch navnímania potrieb druhého človeka, takže boli by sme absolútne neempatickí a nedokázali by sme vnímať, ale vzhľadom na to, že každý z nás ešte sa snaží nejakým spôsobom vnímať, analyzovať, riešiť rôzne typy problémov, tak vlastne to patologické správanie my vlastne v spoločnosti nemáme v takom množstve. Hej? Čiže máme tendenciu akoby skôr mať také správanie, ktoré sa približuje normatívnemu správaniu. Čiže to normatívne správanie, že ľudia sa snažia vo väčšine prípadov byť sebe slušní, tolerantní a rešpektujúci, ale nachádza sa tu prevalencia 1 zo 100 ľudí, alebo 1 zo 100 ľudí má patologické prejavy správania a črty, čo je už pomerne významné číslo. Možno teraz, keby som tak povedal, že dobre, tak toto je asi nejaká ako keby štatistika, ktorá je dlhodobá, ale sa nám tak možno zdá a javí aj za tie 2 roky, že či vlastne sa neposúvame tie červené čiary, ktoré sa tak neustále porušujú alebo sa prerážajú dno, že či vlastne my sme sa nestali aj ako spoločnosť vlastne taký benevolentnejší k takémuto správaniu, aj k takému ako keby prejavom, že ako to vnímaš ty? No, vždycky je to o tom, kto nám nastavuje ten režim a tie pravidla. Pretože my momentálne v podstate tak, ako ich definujeme, tak je dôležité si uvedomiť, že aj demokracia musí mať pravidla. Pokiaľ demokracia nemá pravidla, tak sa stáva anarchiou. A vo veľa princípoch vlastne dochádza k tomu, že tie pravidlá dodržiavajú ľudia, ktorí vždy boli zvyknutí tie pravidlá rešpektovať a dodržiavať, a tí, ktorých neboli, tak tí idú do popredia a snažia sa ukázať, že nie je dôležité dodržiavať pravidla, nie je dôležité mať systém, štruktúru, pretože v podstate ja keď to neporušujem, alebo keď to porušujem, tak sa mi nič nestane. A ako sa toto prejavuje v tom svete biznisu? My sa poznáme už vyše 10 rokov a teda, že ako ty vidíš ten vývoj možno v týchto biznisových či už témach alebo to, čo s tebou riešia klienti? No teraz sa to trošku, ja poviem, za posledný rok a pol zmenilo, pretože kým doteraz som riešila analýzu ľudí vo vnútri firmy, v systémoch, štruktúre, tak teraz sa snažím ich riešiť na vstupe. Čiže veľa manažérov a veľa firiem si uvedomuje, že prijať takéhoto človeka znamená pre ňoho veľa straty, nielen teda finančnej, ale aj ľudskej, sociálnej, že sa mu rozbije tam tým, takže teraz prechádzajú firmy
k veľkej ako keby reštrukturalizácii systémov a pochopili, že pokiaľ neodchytajú týchto ľudí na vstupe, tak jednoducho ich to stojí strašne veľa zdrojov ľudských, ekonomických a tak ďalej. Čiže musia robiť veľmi veľké nápravy, aby jednoducho toho človeka vôbec firmy dostali. Čiže radšej sa snažia to urobiť na vstupe, aby tam vôbec ten človek neprišiel do tej firmy. Správne ľudia na správnom mieste. Presne tak. Od prvého kroku. Dobre. A ako to vyzerá napríklad s nastupujúcou generáciou? Ako tá nastupujúca generácia do tých firiem možno aj zvláda ako keby vôbec takúto systematizáciu alebo vôbec to, že tie vzťahy, ktoré tam už sú a vstupujú do toho generácia, ktorá je zvyknutá možno viac s mobilom komunikovať alebo cez mobil ako face to face? Základný atribút toho, že nám vstupuje mladá generácia do biznisu, je to, že táto sa potýka práve so sociálnymi sieťami. To znamená, od malička sa títo mladí ľudia stretávajú s realitou tzv. Rýchlych impulzov a rýchlych momentov, čo spôsobuje, že im to dodotováva rýchly dopamín a v podstate potrebujú títo ľudia veľmi rýchle vzruchy. A pokiaľ sa dostanú do rizika, tak títo ľudia nedokážu kriticky myslieť, nedokážu kriticky vyhodnocovať, pretože pri sledovaní sociálnych sietí a tak ďalej preskakujú tieto atribúty a ich mozog v tomto vývine je zakrpatený. To znamená, nedokážu detálne vyhodnotiť, povedzme, riziko, nedokážu ísť v rizikových situáciách do toho, aby ich dokázali vyriešiť a stáva sa to, že keď narazia na nejakú rizikovú situáciu, tak okamžite odchádzajú. Takže je tam takéto väčšie možno sebectvo, alebo také, že pozerám na svoje potreby versus nejaké potreby celku? Áno, je to o tom, že ja potrebujem dobre zarobiť, potrebujem mať nejakú prácu a keď príde nejaké riziko, alebo musím dávať nejaký výkon, ktorý odo mňa niekto požaduje, tak radšej to zmením a idem o domček ďalej a proste jednoducho nebudem si brať tú zodpovednosť, pretože naozaj tie krátke alebo rýchle cesty ich naučili v podstate preskakovať niektoré veci, ktoré bežne štandardne sú potrebné na výkon. To znamená, potrebujem sa koncentrovať, potrebujem to preanalyzovať, potrebujem to vyhodnotiť, potrebujem sa nad tým zamyslieť, ako to funguje. Oni sa nechcú zamýšľať. Oni sú generácia výsledkov. To znamená, ja si to naťukám a chcem vedieť, čo bude na konci. Čiže ich medzi tým to všetko nezaujíma. Generácia výsledkov, to znie dobre a zaujímavo. Chcem sa spýtať, že vlastne toto mi príde ako taká veľká neistota, ktorá teraz vstupuje vlastne do toho aj manažerského rozhodovania. Z druhej strany nás tlačí nejaká konsolidácia alebo zmeny pravidiel, či už na podnikateľského prostredia, alebo možno, že aj čo sa týka konkurencieschopnosti AI, že ako manažéri alebo vlastníci firmy máme veľkú mieru neistoty, že možno ako s týmto pracovať, ako sa vôbec vedieť rozhodnúť v takej vysokej miere neistoty. Tam je veľmi dôležité si uvedomiť, že môj vplyv je na konci môjho ramena. To znamená, to všetko, čo ja rozhodnem, ako ja sa nastavím, tak mi to môže alebo nemusí fungovať na základe mojich rozhodnutí. To máte tak, ako keby ste išli po pušti a teraz vedete koňa k vode a ten kôň je smedný, vy ste smedný a tak ďalej a prídete na oázu a chcete, aby sa ten kôň napil. Hej? A vy sa osviežite, vy sa napijete a teraz naberiete mu vodu a dávate mu k tomu pisku a on stojí. On nepije, on nič nerobí, nechce sa osviežiť a tak ďalej. To znamená, nemáme na to vplyv, aby sme toho koňa donútili, aby sa napil. My máme vplyv na nás a naše rozhodnutia, ak my ich urobíme správne, tak môžu ovplyvniť ďalších ľudí. Ale to neznamená, že tí ďalší ľudia sa s tým budú stotožňovať. Rozmýšľam, že do akej miery sme my ako ľudia taký homo comparatívus, a keby som teda chcel toho koňa motivovať, že či by som musel priniesť nejakého ďalšieho koňa, že pozri sa, takto sa pije a dám tam toho druhého koňa, čo by bol teda smedný, ako možno neodpovedať, že či toto je dobrá stratégia. Skôr ma zaujíma také, že praktické, či už cvičenia, alebo čo predpisuješ ty tvojim klientom, ktorí presne sú v tom takom mlynčeku z jednej, z druhej strany a sú teda pod takým vysokým tlakom, ako s tým pracovať? Tam je dôležité riešiť to krok po kroku. Nemôžeme riešiť všetko a nemôžeme riešiť všetko naraz. To znamená, že tam je dôležité naozaj odkrokovať to, že čo urobím v prvom kroku, čo urobím v druhom kroku, treťom kroku. Veľakrát ľudia tým, že spracovávame za hodinu 15 000 myšlienok,
myšlienok, tak ľudia si často nepamätajú. A ja preto snažím sa ľuďom povedať, napíš si to na papier, každú jednu situáciu, ktorú prežívaš, ktorú riešiš, pretože keď si to napíšeš, za prvé hlava nemusí analyzovať a za druhé, veľakrát sa stane, keď si to ten človek napíše na papier, že zistí, že sa mu niektoré situácie opakujú 2-krát, 3-krát, 5-krát, 10-krát a v podstate vie, že aha, tuto mám nejaký problém, pretože táto situácia sa mi opakuje. A ona sa mi môže opakovať v systéme, ona sa mi môže opakovať vo väzbách, ona sa mi môže opakovať v konfliktoch a tak ďalej. A na základe tej analýzy my potom vieme povedať, čo je pre teba prioritné, aby si dokázal s tým pracovať a čo máš naštartovať. To znamená, keď má niekto problém vo vzťahu, hej, povedzme nejakej kolegialite a tak ďalej, má človeka, ktorý ho nerešpektuje a tak ďalej, tak rozbarujeme, prečo ten človek ťa nerešpektuje, pretože ty máš problém s rešpektom. To nie je o tom, že ten človek teraz, keď má nerešpektujúceho človeka a vyvoláva mu ten človek konflikty, tak v prvom rade on sa musí zamyslieť, ako on pracuje s hnevom, čo všetko ho preťažuje, aké nejaké nestability on má, aby ten človek mu to nevyvolával. A toto je vidieť na tej tvári? Áno. A vidí to vlastne aj naše podvedomie, že ja už ako keby cítim, že nebudem ťa rešpektovať, lebo vyzeráš byť aj vy. My všetci máme schopnosť analyzovať tvár. Všetci do jedného. Problém je, že niekto má vyššiu emocionalitu, tak to analyzuje cez pocity, niekto má vyššiu racionalitu, tak to analyzuje cez racio, ale všetci máme túto schopnosť. Len problém je ten, že my to vždy prebíjame cez skúsenosti. Človek, keď chce analyzovať tvár, nesmie do toho dávať svoje skúsenosti, skreslenia a nejaké veci, ktoré sú proste mu škodné v tom, aby to vyhodnotil jednoznačne. OK. A ako ty možno balansuješ to také rácio s tým emočným, že aby si ty urobila profil alebo teda pomohla tomu človeku? Ja to úplne vypnem. Ja nepoužívam ani rácio, ani emóciu. Idem jednoznačne. To znamená, pozriem na toho človeka, zanalýzujem jeho tvár. V podstate veľmi veľa ľudí vôbec netuší, čo je analýza tváre a keď ja niekomu poviem, že to je ťažká matematika, že tam sa poučítajú uhly, uholníky, trojuholníky a tak ďalej, tak ľudia na to pozerajú. Vy keď si skanujete napríklad tvár cez ID, tak vlastne vám to prepočítava uhly, štvorce, trojuholníky, štvoruholníky a tak ďalej a z toho vyjde váš profil, vaše ID. Hej, to znamená, to nie je jednoduchá vec. Čiže vy idete vlastne po matematických ukazovateľov, ktoré vyhodnotíte a prepojíte v kontexte a k tomu pridáte mimiku. Akoby prilepíte na to, ako ten človek sa správa, čo cíti, ako sa prejavuje a tak ďalej. Z toho vám vyjde kontextový výstup. Ešte tak prakticky sa spýtam, lebo viem, že napríklad aj pre mňa alebo v mojej firme si aj z fotografií vedel ako keby vyčítať veľa, že tá mimika tam vlastne chýbala, že nakoľko je to teda presné alebo rizikové. Na 98%. Čiže oproti tej mimika ti prída 2% do toho profilu. Áno. Pekne. A chcem sa spýtať, máme tu ako keby veľa rodinných firiem, alebo pracujeme tu ako keby v takým možno rodinnejšom setupe, že čom sú možno tie rodinné firmy špecifické, lebo viem, že ty robíš tiež veľa s rodinnými firmami, tak čo riešia možno teraz oni? Veľakrát riešia buď nástupníctvo, alebo riešia konfrontácie v tom nástupníctve. To znamená, že ako náhle je to v poriadku, tak riešia akoby zdravé nástupníctvo, ako nejakým spôsobom to odovzdať, ako to odkomunikovať, ako urobiť ten manažment zmeny a všetko okolo toho, ale viacej sa potýkam teraz momentálne s firmami rodinnými hlavne, že riešia pnutia. A riešia prútnia v tom, že napríklad otec vlastní firmu, ktorú dlhodobo alebo dlhé roky vybudoval, má tam syna, ktorého dal do štruktúry, lebo mu chcel pomôcť a tak ďalej a ten syn ho okráda. Hej? Čiže potrebujeme toho človeka nejako dať, povedzme, z tej firmy von, alebo urobiť nejaké opatrenia, aby ten človek nejakým spôsobom v tej firme nebol. A to je obrovsky náročné, pretože pri tej rodinnej firme, okrem toho, že tam máte nejaké systémy, vlastnícke štruktúry a tak ďalej, tak máte väzbu. A tá emocionálna väzba sa oveľa ťažšie rieši, ako to všetko okolo. A teda, tak ako dostať napríklad, že syna z firmy tak, aby to bolo možno citlivé, aby to neohrozilo aj ten biznis, ale možno aj tú rodinu? V prvom rade potrebujete prijať to, že takého človeka tam máte a správať sa k nemu nie ako k synovi, ale ako k zamestnancovi. A toto je obrovsky ťažké.
Pretože tam musíte jednoznačne oddeliť emocionálnu väzbu a to všetko, aj ten vplyv zvonku, pretože tam do toho vstupuje jeho mama, jeho manželka, ja neviem čo, čiže bojujete v podstate so socializačným prostredím a eliminovať tieto tlaky, ktoré vznikajú v tom socializačnom prostredí, je obrovsky ťažké. A ako to dosiahnuť? No niekedy sa to dá veľmi ľahko, že proste urobíte to cez zákonník práce a tak ďalej, pokiaľ je zamestnancom ten človek. Ale pokiaľ je vo vlastníckej štruktúre, no tak tam už ide tvrdé rozhodnutie, že ten človek sa musí rozhodnúť, že teda dobre, keď ten človek odtiaľ nechce odísť a nemôžem ho vyplatiť alebo nejakým spôsobom nesúhlasí s tým, aby som to proste nejako ošetril, no tak tam prichádza už potom aj k vážnejším rozhodnutiam, že si vytvorí ten majiteľ novú firmu a nech to dobehne v tej firme. A to sú veľmi vážne rozhodnutia, pretože to sú existenčné veci. Niekto, keď má 20 rokov firmu a zrazu mu poviete, že viete čo, pri vašej štruktúre a jeho štruktúre osobnosti nebudete vedieť fungovať, bude vám ten človek robiť problémy, budete mať nejaké veci tam, ktoré budú pre vás zaťažujúce, máte dve možnosti, buď vy odídete z tej firmy, alebo teda vytvoríte si nejakú novú firmu, nejaké náhradné riešenie. Je to obrovsky ťažké a veľakrát to tí majitelia ani nedokážu dobre akoby prijať, pretože tam majú to srdce, dali tomu čas, dali tomu energiu a tak ďalej. Oni veľakrát ani nechcú veriť, že toto je môj syn, alebo toto je moja dcéra a on sa takto dokáže správať. No žiaľ, no tak ako dokážu sa ľudia rôzne správať a hlavne keď ide o peniaze. Toto ma vedie vlastne k tomu, že keď som si pozrel našu prvú epizódu a ty si tam robila profil Peťa Chodelku, ktorého srdečne pozdravujeme, tak vyšla tam, alebo so mnou tak zarezonovala téma nastavovať si tie hranice, vedieť si ich ako keby ustať. Že chcem sa teraz spýtať, že ako je to možno v takomto našom podnikateľskom, manažerskom živote, ako si vedieť nastaviť a potom ustať aj tie hranice, lebo napríklad toto otec, syn, že fakt byť iba v tej pozícii, že teraz je to zamestnanec. Tak ako s tým možno pracovať, ako ty spracuješ s tvojimi klientami? V rámci nastavenia hraníc ja vždycky robím, urobte si systém, urobte si spôsoby procesov tak, aby vám tie procesy pomáhali a potom dodržiavať tie procesy u všetkých rovnako. Nemôžete robiť výnimky. Je to syn, on nechodí do práce, alebo ja poviem príklad, príde mi o pol hodinu neskôr, nesmiem to tolerovať. On je taký istý zamestnanec ako ktorýkoľvek iný. Keby mi to urobil iný zamestnanec, tak možno ho budem nejakým spôsobom postihovať, porozprávam sa s ním a tak ďalej. Ale výnimky znamená kriviť systém. Ako náhle začneme kriviť systém, tak v podstate tá firma sa vám začne destabilizovať. A druhá vec, že nebude tam ako keby ten pocit tej spravodlivosti a tí ľudia budú mať pocit, že sú podvedení. Pretože prečo on môže a ja nemôžem a ako náhle vznikne tam takéto niečo, tak tá firma nemôže dobre vzťahovo ani konzistentne fungovať. Tuto cítim, že máme možno aj ako manažeri, ale možno majiteľia firiem ťažkosti priznať si ako keby nejakú chybu, že to sa dnes späť nenosí. Že je to strach zo zodpovednosti, alebo ako to ty vnímaš, čítaš? No, ja by som to nenazvala strach zo zodpovednosti. Veľakrát nás prevalujú ega. A je to naša prirodzená reakcia ako obranný mechanizmus toho, ak máme nejakú záťaž alebo niečo, čo musíme prijať, tak v takom prípade naše ego, pokiaľ sme nejakým spôsobom nastavení vlastne to ego využívať, tak práve tie egocentrické typy alebo typy ľudí, ktorí majú robustnejšie ega, majú problém prijať zodpovednosť a majú problém naozaj povedať, že mrzí ma to, urobil som chybu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to ego mu to nedovolí. A keď si povedal, že ego využívať, že nie je to naopak, že nevyužíva to ego skôr nás? Či ako to... My môžeme mať egoobranné mechanizmy pod kontrolou, ale nemáme ich. Lebo my si ich často nezvedomujeme. A ako si to zvedomiť? Že je to fakt o tom zastavení sa a teraz si to fakt, že pozrieť sa, kde sa mi to deje, tak ako si mi to pred chvíľkou povedal? Áno, my máme 44 obranných mechanizmov. Aj? A tie obranné mechanizmy nám vštepujú naši rodičia tým, ako sa správajú, ako nás vedú, ako nám ukazujú riešenie tých situácií, ako k sebe interaktívne fungujú a na základe týchto mechanizmov v nám vlastne to ego formujú. To znamená, my každý v našej osobnosti máme to svoje ja, ale
tí naši rodičia, ktorí nás teda nejakým spôsobom vychovávajú, nám to ego korigujú. Hej? A keď ten rodič na nás bude kričať, alebo bude prísny, alebo bude mať autoritatívnu výchovu, tak výchova obranný mechanizmus, ktorý spustí sa útokom. To znamená, že ten človek, keď sa dostane do napríklad konfrontácie, tak on nebude pokorne nejakým spôsobom preberať tú zodpovednosť, ale zaútočí. To bola tvoja chyba, ty si to mal zrobiť inak. To znamená, egoobranný mechanizmus útokom je, že ochraňujem svoje ego, aby nebolo zranené. To ma vracia naspäť k tomu príkladu s otcom a synom, že či vlastne otec nevybudoval to ego syna tak, že mu to potom vlastne nefunguje ten syn vo firme. Môže mu to vybudovať výchovou, ale ak má ten syn patologickú osobnosť, Čo asi má, teda som tak... čo zrejme mohol mať, tak v takom prípade tam otec nič nezmôže. A to už je potom taká tá horšia vec, že jednoducho ten otec sa potrebuje vyrovnať s tým, že jednoducho ten syn nikdy nepochopí. A to je veľmi ťažké. Chcem v týchto praktických otázkach pokračovať tým, že čo robíme podľa teba my ako lídri v konfliktoch zle? Že sa snažíme argumentami obhajovať. My máme povedať svoj názor. A to je rozdiel. Lebo my máme tendenciu hodnotiť názor niekoho iného a obhajujeme svoju potrebu. A preto sa dostaneme do vyššej a vyššej konfrontácie. A vedel by si mi dať aj nejaký príklad že z nášho firemného života, že ako by vyzeralo napríklad tento konflikt medzi otcom a synom, tak aby ten konflikt bol zvládnutý dobre. Otec, ja chcem, aby tá firma napredovala. Ty stále ma nechceš pochopiť. A otec povie, ty si syn, ty ma máš počúvať a rešpektovať. Ja som 20 rokov vybudoval túto firmu. Ale to neznamená, že keď si ju za 20 rokov vybudoval, že nemôžeš prijať inovatorské riešenia. Ty máš také zastaralé princípy a už sme pri hodnotení. Čiže my vlastne pôjdeme do hodnotenia bez ohľadu na to, že si uvedomuje, že to hodnotenie môže byť zraňujúce. A čo urobí potom bežný človek? Egoobranný mechanizmus. Chce sa ochrániť. Čo ty vieš o živote? A už sme v konfrontácii, už sme v konflikte. Čiže ako náhle spustí sa egoobranný mechanizmus, tak tam už idete do deštruktívy. Takže už to vlastne nie je o tej firme a vyššej dobrej firme, ale už to je o mne a proste o mojich presvedčeniach. Áno, presne tak. A my často do situačného konfliktu vkladáme emócie a seba. Naše ego. A to je to, prečo veľakrát sa nevieme v konfliktoch dohodnúť. Pretože keby sme nedávali do toho tú našu osobnosť a to ego do toho a naozaj sme sa držali tej situácie, tak to vrátim a poviem, vieš čo, syn môj, poďme sa baviť o systéme, o štruktúrach. Čo konkrétne ti na tom systéme prekáža? Ako konkrétne by si to ty navrhovala zmeniť? A on povie, vieš čo, neviem ešte, musím si to premyslieť. OK, máš čas, 1 týždeň a poďme sa o tom porozprávať. Čiže stiahol ten konflikt z ego roviny a išiel do situačnej roviny. Čiže my nevieme situačne riešiť konflikty, pretože tie egoobranné mechanizmy nás vždy predbehnú. To je tá emócia. Ale pritom my si neuvedomujeme, že tá emócia je veľmi krátka. Ona je zhruba pár sekúnd, 0,05, 1, 2 sekundy. Ona je rýchly výplav, rýchly spád. Ale čo my robíme? Pri egoobranných mechanizmoch naštartujeme pocitovú rovinu. To znamená, my začneme analyzovať tie naše pocity. On mi povedal niečo, s čím ja nesúhlasím. My nemusíme súhlasiť s tým, čo druhý človek povedal, ale máme mu to vyjadriť. Cítim v tomto, toto a toto, poďme sa rozprávať o tomto a tomto. 90% ľudí nevie pocitovú rovinu vyjadriť. A nevie, lebo to sa nevie zastaviť, nevie to pomenovať? Alebo Nie, nevie sa zastaviť, lebo to ego robí čo? Ak vy máte vo výchovných mechanizmoch, keď niekto vám vyjazdil neurodráhu vo vašej výchove, že vy nesmiete povedať svoj názor, alebo na to, aby ste ho povedali, potrebujete útočiť, tak to budete robiť. Lebo váš mozog to pozná. To znamená, keď ten rodič vám nedovolil vyjadriť názor a povedal, mňa tvoj názor nezaujíma, tak čo robí to dieťa? Chce si povedať to názor. Tak, buď to urobí tak, že povie tomu otcovi, že vieš čo, otec, ale toto, akože ja sa s tebou o tom nebavím, alebo potom sa stiahne a spasívni. A potom ten rodič chce, že no tak vieš čo povie, on sa so mnou vôbec ten syn nerozpráva.
No tak keď mu neumožní vôbec vyjadriť svoj názor, vyjadriť svoje pocity, vyjadriť svoje emócie, tak ako chce si s ním zlepšiť vzťah? On potrebuje na sebe pracovať, aby jednoducho to dieťa bolo v rešpektujúcom vzťahu. Teraz tak popisuješ vlastne, že ako deeskalovať možno ten konflikt, a teda pochopil som, že pomôže ten nadhľad zastaviť sa, možno aj ten čas, ale čo ak tam je proti mne nejaký zdatnejší súper, hlavne teda či už verbálne zdatnejší, alebo dokonca nejaký manipulátor, tak ako s týmto pracovať? Tam to treba zaizolovať. Vy s manipulátorom nikdy nechoďte sa chytať za pasy, pretože ten manipulátor nad ním nikdy nevyhráte. Hej. Tam je veľmi dôležité mať vynikajúcu bázu asertívnej komunikácie. Napríklad, ja poviem len taký jednoduchý taký konflikt vo firme. Predstavte si, že príde za vami manažer, vy ste mu robili nejaký podklad, nejakú tabuľku a on povie, táto tabuľka nie je urobená dobre. Áno? Štandardná reakcia človeka, že no ale ja som to robil čiže začne sa ospravedlňovať, začne zdôvodňovať konanie, však ja som to robil na základe podkladu, ktoré mi bolo doručené, ako nič iné si mi o tom nepovedal a on teraz povie, no vidíš, jak si neschopný? Všetci vieme, že to nedokážeš urobiť dobre. Zaútočí, hej? A teda myslím si, že je dôležité, aby si sa nad sebou zamyslel. Útok, intervencia. Čo urobí jeho mozog? Začne sa obhajovať, začne sa ospravedlňovať, začne zdôvodňovať konania a tak ďalej. A to sa pri manipulácii nesmie robiť. Hej? Tam je veľmi dôležité. Buď to vtlačíte to do konkrétnosti a poviete, čo konkrétne na tej tabuľke ti nevyhovuje, kde sa ja idem baviť o tom a on môže povedať všetko. A vy mu poviete, štandardne podklady dávajú títo a títo kolegovia, podklady boli vyrobené podľa toho, ako to máme v systéme. Bodka. Izolujem. Zostávam vo vecnosti, zostávam v konštruktivite a nerozvíjam ďalej ten konflikt, nerozvíjam ďalej tú konfrontáciu. No ale ľudia majú veľký problém sa zastaviť, hej, a ísť do tej konkrétnosti. Majú tendenciu skôr rozvíjať, veľa rozprávať a ten manipulátor čo robí? On automaticky všetky súvetia odstrihne a bude vás cez to manipulovať. Čiže tam výhra ako je naozaj veľmi, veľmi malo pravdepodobné, že tam uhráte niečo. A tam je asi aj veľké to umenie fakt sa zastaviť v tej emocii, že aby to nebolo že teda fakt, že o mne a o mojej tabuľke. A tu mi tak príde zase, ako keby, keď sa vrátim trošku na ten začiatok do toho takého meta alebo spoločenského pohľadu, že ako sa vlastne manipuluje strachom. Či už teda v štáte, alebo takto vo firme, že do akej miery vlastne my sme už aj pomaly, neviem, či to poviem dobre, otupievaní strachom a že či už vôbec bereme takéto, či už výhražky, alebo takéto vlastne ataky, lebo vlastne ide to zo všetkých strán, tak už som možno, že aj v tom s tým pohode. No, ľudia nie sú so strachom v pohode. Pretože my ten strach prežívame buď na vedomej alebo na nevedomej úrovni. A dôležité si je povedať, že strach je obranná reakcia organizmu na záťaž. To znamená, ako náhle náš mozog sa dostane do nebezpečenstva, tak reaguje vlastne v hnevovej alebo strachovej reakcii. Hej? To znamená útok, unik. To znamená, keď mám strach, unikam. Čiže ako náhle sa tu vytvorí pozícia strachu, tak mám buď tendenciu sa skovať a čakať, čo z toho ďalej bude, alebo budem tomu strachu čeliť a ja sa s tým nejako vysporiadam a vyrovnám. Hej? To znamená, ja to poviem zase na jednoduchom príklade bicyklovania. Hej? Keď chcem sa naučiť bicyklovať, keby som zostal v strachu, tak nikdy na ten bicykel nesadnem. Ale keď začnem vychádzať z tej komfortnej zóny a ja sám začnem ten strach riešiť, tak si sadnem na ten bicykel, poprosím o postranné kolečka, poprosím o tom, aby ma držal ten rodič, aby kým sa naučím ten krok po kroku a si to osvojím, tak potrebujem mať nejaké bezpečie istotu. Hej? Spravidla strach útočí na emocionálne prežitky. To znamená, že ako náhle chcem vyvolať strach vo veľkom množstve ľudí, tak budem útočiť na bezpečie, istotu a stabilitu. A to sa deje. Hej, to znamená, ak čím viac budem na to útočiť, tým ľudia budú mať väčší strach a čím majú ľudia väčší strach, tí sú lepšie manipulovateľní. Keď si hovorila o tých pomocných kolíčkach, tak mi vlastne prišlo to, že vlastne keď sme sa pozerali na štatistiku,
spotreby antidepresív na Slovensku, tak vlastne dramaticky to vzrástlo 2020. Že vlastne, či to sú tie pomocné kolečka, alebo naopak sú nejaké iné pomocné kolečka, že či už teda mať nejakého kouča, nejakého psychológa, alebo že vlastne, čo možno ty tvojim klientom predpisuješ na to, aby to vedeli zvládať? Ja mám taký špeciálny koncept, ktorý som vytvorila minulý rok a vytvoril to vlastne nielen trh, ale aj požiadavka tých mojich klientov, pretože ja som nemala čas na svojich sedeniach a konzultáciách robiť to, že tých ľudí školiť aj tie techniky a toto všetko. Bolo na to málo priestoru, málo času a chcela som, aby čo najviac ľudí sa to naučilo, aby to vedelo efektívne využívať. Takže ja som urobila koncept školy zdravých vzťahov, kde učím tých ľudí techniky, ktoré všetky potrebujú k tomu, aby dokázali zvládať. Či už strach, či už hnev, či už svoje ego a tak ďalej. Čiže učím ich tejto techniky cez tréningy, kde sa učia tie techniky a v tých technikách potom im dávam individuálne konzultácie, kde ich individuálne nastavujem a robím korekcie. Čiže strávim s tým oveľa menej času, a naozaj potom idem veľmi cieľene, kde ten človek naozaj príde na konzultáciu a už riešime disproporcie, ktoré povedzme nejakým spôsobom ho destabilizujú. Často riešim strachy, často riešim hnev, často riešim spoluzávislosti vo vzťahoch, veľakrát riešim patologické vzťahy, väzby, to je, by som povedala, gro mojej práce, aj, či už vo firmách, alebo teda vo vzťahoch, ako naozaj. A snažím sa to potom dávať do veľmi špecifickej formy, aby to tomu konkrétnemu človeku pomohlo. Ja si tak hovorím, že či takéto niečo by si nevedel urobiť aj na celonárodnej úrovni, alebo ako v kurikulum niekde v rámci základnej alebo strednej školy, lebo sa mi zdá, že týmto ako vzťahovým zručnostiam sa ako keby moc nevenujeme a sami ako rodičia nie sme moc zdatní, no, že v tomto sme úplne v plink. No, na školy chodím a idem teraz aj na konferenciu riaditeľov škôl. A tam ich vlastne toto školím. Ukazujem im to, ako zvládať strach, ako zvládať nejakým spôsobom hnevové reakcie, ak sa stretnú s rodičom, ktorý je problémový a tak ďalej, ako tieto situácie zvládnuť, pretože naozaj nám pribúda nielen agresivity, ale pribúda nám atakov. Aj, takže žiaľ, na Slovensku nemáme štatistiky, ale v Čechách tie štatistiky sú a sú pomerne alarmujúce. Chcem sa spýtať v tomto celom ako keby prostredí, alebo teraz v tej situácii, ako si popísala za tie 2 roky, že sú firmy, ktoré sa ako keby snažia vytvoriť to kvalitné tímové prostredie, taký nejakú žiť v tej integrite, v pravdivosti, že či to vlastne nie je aj trochu zbytočné, keď vlastne potom vyjde ten človek zvonka z tej firmy a vlastne zase je v tej spoločnosti a v tom strachu, alebo čo všetko na ňo dýcha zvonku alebo z tých sociálnych médií. Ono je výborné to, keď niekto má nejaké bezpečné zázemie v tej firme. A tam je veľmi dôležité dbať aj na to, aby tá osobná psychohygiena tam bola. To znamená, keď ten človek vyjde z toho prostredia, aby naozaj vedel pracovať sám so sebou, vedel pracovať so svojimi rizikami, vedel pracovať s tým, že tu je nejaký kolektívny strach, že tu je nejaká kolektívna manipulácia a tak ďalej. Poznal to, rozumel tomu. Takže tieto témy doniesť do firmy? Akože proste toto sa deje? Áno, aj veľakrát to nosíme do firmy. Aby tí ľudia vedeli sa zastabilizovať, že keď výjdu von z toho prostredia, oni nie sú rezistentní. Oni proste výjdu z vonkajšieho prostredia, to vonkajšie prostredie ich ovplyvňuje. Oni to vonkajšie prostredie žijú. To znamená, že my ich potrebujeme ako keby naučiť, že dobre, niečo môžeš ovplyvniť, ale sú veci, ktoré nemôžeš ovplyvniť a pokiaľ ich nemôžeš ovplyvniť, tak je dôležité sa nastaviť tak, že jednoducho príjmaš tú situáciu. Hej? A veľakrát sa stať aj emočne rezistentným, lebo pri extrémnom tlaku, pri extrémnej manipulácii tá rezistencia je veľmi dôležitá, pretože čo sa deje s mozgom, keď vám niekto bude manipulovať, vás tlačiť. On vám zvyšuje kortizol. A všetko nad 5 minút, keď vám sa vyplavuje kortizol viac ako 5 minút, tak to je neurotoxické. To znamená, že keď vy ste 24/7 v kortizole a vyrábate si stres, tak tu kolegynka jedna hovorí, že psychosomatické ochorenia, no tak jasné, že sa nám deje to, že potom sa divíme, že sme vyčerpaní, unavení, vystresovaní tak ďalej. Hej, že tých 90% toho stresu sa reprodukuje do fyzického tela a sa reprodukuje do duševného nastavenia. To znamená, my keď sami nejakým spôsobom nebudeme s tým pracovať, tak my môžeme mať seba lepšie
lepšie prostredie aj v tej firme a tak ďalej, ale to je o rozvoji samého seba, o práci na sebe. Takže toto mi tak aj znie, že ako taká cesta aj do vyhoretia, že toto všetko, čo vlastne si žijeme, nielen ten výkonový tlak v práci, ale vlastne presne všetky tie kortizolové injekcie, ktoré dostávame, nás môžu dostať až do vyhorenia. Môžu, áno. Pretože si robíme extrémny stres a extrémnu záťaž. A jednoducho ja stále hovorím, že pokiaľ sa nemusíte nejakým spôsobom pripájať na rôzne typy vzruchov, ktoré vám zvyšujú ako keby dopamín, tak je lepšie sa od tých vzruchov niekedy aj vypnúť. To znamená dať si, ja neviem, sociálny alebo počítačový detox 2 dní. Hej, ísť niekde, ja neviem, tu bolo, že do Indie cestovať, ja neviem, poznávať nové zážitky. To znamená dopovať si serotonín zdravým vzruchom. Hej. Zdravé vzruchy sú, že cez svojich 5 zmyslov nejakým spôsobom sa nastane zdravý vzruch, je, že počúvam hudbu, ktorú som nikdy nepočúvala. Jem jedlo, ktoré som nikdy neochutnala. Hej? Robím veci, ktoré som nikdy nerobila a budem to skúšať. Hej? Chodím do priestoru vizuálne vnímať veci, ktoré som nikdy nevidela. Prečo veľakrát v nejakom inom prostredí si oveľa lepšie oddychneme ako povedzme doma alebo v tej firme? OK, chcem ešte takú možno fakt až filozofickú otázku položiť, a to je, že taká tá dôvera, ktorá tu v tej spoločnosti je alebo bola, tak sa ťažko buduje, ale ľahko sa stráca. Ako vieme my ako podnikatelia podporiť možno tú tvorbu tej dôvery? Ako vo firmách, tak aj na Slovensku podľa teba? Veľmi je dôležité byť rešpektujúci. Ako náhle nemáme rešpekt a nemáme úctu vzájomne k sebe, tak nemôžeme očakávať, že sa tu nejaká dôvera bude stabilizovať. A ďalšia vec je nie len k sebe vzájomne, k prostrediu, v ktorom žijeme. Keď hovoríme o tom, že keď chceme mať dôveru, tak potrebujeme dôverovať v systém, potrebujeme dôverovať v štruktúre, potrebujeme vlastne mať kvalitatívne hodnotné prostredie. Ak toto všetko nefunguje, tak my môžeme to urobiť v tej našej bubline. Ale pokiaľ vidíme von a vidíme niekde popísané v podstate steny a obávame sa výjsť von, lebo nás tam niekto okradne a tak ďalej, tak to sú tie destability, ktoré v podstate my často z našej pozície nevieme ovplyvniť. Vieme to len z našej úrovne, že my nejakým spôsobom sa vo našej osobnosti ochránime. Hej? Alebo vytvoríme si tzv. Mechanizmy, ktoré nám to pomôžu lepšie zvládnuť. Rozmýšľam teraz, že ako vlastne to rešpektujúco možno potom, že kritizovať alebo vlastne dať najavo nejakú nespokojnosť, že aj voči tým psychopatom, či je 20% alebo 5% alebo koľko je, že tak ako možno s tým narábať práve v takých tých najvypätejších situáciách s tým rešpektujúcim prístupom? No, tam je veľmi dôležité si uvedomiť, že psychopat vás nikdy nebude rešpektovať. A mám ho ja rešpektovať? Keď ho budeš ty rešpektovať, tak ťa to zomelie. Emocionálne, ľudský, sociálne a tak ďalej. Títo ľudia neprežívajú emócie. Oni sa nikdy nevcítia do tvojej potreby. Oni nikdy nepochopia, že ty máš nejakú potrebu. On má svoju potrebu a tu kladie na prvé miesto. Čiže psychopatický človek nikdy nebude ani druhého rešpektovať a aj ty, keď ho budeš rešpektovať, tak on reakciou urobí to, že ťa tam poníži. To znamená, ich mechanizmus je vytvoriť ti menejcennosť, vytvoriť ti strach, úzkosť a vytvoriť ti pocity viny. To je jeho cieľ. Čiže akýmkoľvek spôsobom, ak ty si k nemu rešpektujúci, zostaneš vecný, jasný, zrozumiteľný, konštruktívny, môžeš to určitý čas vydržať, ale reálne to sa nedá dlhodobo. Tak sme späť pri psychopatoch, kde sme začali ešte pred tými 3,5 rokom, tuším, našu genézu týchto epizód. Takže odporúčam, kto sa chcete viac dozvedieť o tých psychopatoch, pozrite si naše predošlé epizódy. A ja v tejto chvíli mám na teba už len také jednohúbky a takmer na telo. A tá prvá je vlastne taká až štatistická, lebo vlastne tá analýza tváre sa robí teda na nejakej škále a teda to percento odhadu z neverbality. Čo to znamená a vlastne ako máš ty úspešnosť? Percento odhadu je, že keď zanalyzuješ určitý počet tvári,
tak tam sa vlastne porovnáva percento odhadu, ako si to zanalyzoval a či to je presné. Je to, čo si ty robil v FBI, hej? Áno. Čiže to sú veci, keď vy napríklad analyzujete nejakú tvár a tak ďalej, tak vlastne či tie ukazovatele, ktoré sú ako normatívnych znakov dané, či sedia s tým, čo je vyhodnotené. A ten percentil odhadu to je vlastne to, že aký máš omyl, by som tak povedala, že či vôbec máš nejaký omyl, alebo aký máš omyl. Ľudia, ktorí sú topkoví v tomto, alebo sa pohybujú, tak spravidla idú okolo 98% a majú tam nejaké 2-3% povedzme omylu. Áno? Ja mám 98,3 odhad. No dobre. Čo je pomerne veľké číslo. Áno, ja sa akože, hoci kto ťa stretne, tak... Ale ešte stále mám 2%. Áno, však... Hej, že sa môžem pomýliť. Tak sa máme všetci ešte nádej, hej? A čo bolo najnepríjemnejšie prekvapenie, ktoré ti nejaký klient spravil? Najnepríjemnejšie prekvapenie? Že prišiel psychopatický jedinec, ktorý sa tváril, že nie je psychopat. Aj to vedel krásne zahrať a jeho manželka, oni sa objednali za sebou a jeho manželka mi povedala, ona išla po ňom, že ja som čakala, kedy ho vyhodíte. A ja hovorím, a to mám urobiť ja? Hovorím, však to je váš partner. A ona, že a vy ste nezistili, že je psychopatické? Hovorím, ja som to zistila hneď, jak vošiel. Ale hovorím, vzhľadom na moju ochranu a vašu ochranu som ho musela manipulovať. Takže si použil jeho zbrane. Áno. A ako sa ty udržíš v takej psychickej pohode, najmä keď je toľko neistoty navôkol v tejto dobe? Stretnem sa s ľuďmi, ktorých mám rada a veľakrát aj robím veci, ktoré mám rada. A napríklad to je čo? Napríklad to je to, že oddychujem, relaxujem, hej. Povedzme, pozriem si nejaký dobrý film, nejakú dobrú knihu. Ešte máme stále stromček vianočný, to ma tak nabíja. Vianoce celý rok. Áno, a za chvíľu len to vymení, tie gule za vajíčka a ideme ďalej. Áno. A kedy si mala naposledy strach? A prečo? Keď mi išlo o život. Vtedy som mala strach. Ja som si ten strach vôbec neuvedomovala, že je tam. Ja som si ho uvedomila až potom, keď ten človek odišiel. Ale bolo to naozaj, že teda som nevedela, či má pištol v ruke, nožík v ruke, čo má v ruke ten človek. A bolo to naozaj desivé, vtedy som naozaj dosť silný strach prežívala. A dokážeš človeka otypovať aj cez telefón, že ti zavolá? A ak áno, tak už sa ti stalo, že sa netrafila, že cez telefón to vyzerá, že to by za človeka prišiel a si bola z toho prekvapená. Nie, to ako naozaj otypujem, viem robiť hlasovú identifikáciu z paralingvistiky a neprekvapí ma ten človek, že keď je v telefóne a príde... Nestalo sa mi to ešte. No dobre. No a na záver, keďže už si dostala našu tradičnú otázku, tak mám inú tradičnú otázku, je, že čo je podľa teba najdôležitejšia otázka, ktorú by sme si ako ľudia v dnešnej dobe mali klásť? Najdôležitejšia otázka, ktorú by sme si mali klásť, podľa mňa je, či sme spokojní. Či sme spokojní. Som spokojný s tým, ako žijem, ako fungujem a tak ďalej, pretože ja keď sa pýtam klientov, tak mi klienti nevedia povedať. 90% klientov a 90% ľudí mi nevie povedať, že sú spokojní a pritom majú veľmi veľa vecí vo svojom živote, za ktoré môžu byť nesmierne vďační. Takže ja si myslím osobne, že každý by sme trošku mali sa zamyslieť nad sebou a hľadať tú svoju spokojnosť. Krásne. A my sme ti v tejto chvíli vďační za tento krásny rozhovor. Toto bola Nora Lauková. Ďakujeme.